Čaute ľudia, vítam vás z môjho ďalšieho videjka. Dneska je tu informačka taká, že o YouTube. Chcel by som, aby ste mi dávali a odbery. Ak mi budete dávať viac dislikeov ako lajkov, tak ja natočím, že končím. A normálne aj Kristianovi Urbanikovi robíte to isté, ako mne. A neviem prečo. Normálne. A mi nájdete, že ako vás pozdravím. Či ahoj, čus. Neviem, alebo čaute. Neviem, ako vás mám pozdraviť. Tak mi pomôžte, pomáhajte mi. Aby som mal čo najviac odberov. A niektorí sú youtuberi ako Stanko Chabreček, Sebastian Turiak, neviem či je na YouTube, ale tak aj Kristian Urbanik, on je youtuber. Tak dávajte lajky, teším sa na vás a čus.